kolkárskému športu v Žarnovici sme sa v relácii Vyblednuté časom už venovali. Zopakujme si, že jeho novodobejšie perspektívy priniesol rok 1981, kedy bola daná do prevádzky dvojdráhová kolkáreň v mestskom športovom areáli. Súťažne sa využívala od roku 1998 so štartom prvého ročníka Žarnovickej kolkárskej ligy. Kolkársky oddiel mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica využíval kolkáren len na tréningy. Súťažné stretnutia mohol hrávať minimálne na štvordráhach. V roku 2009 sa síce Žarnovická kolkárska liga nehrala, ale kolkáren napriek tomu nezývala prázdnotou. Jedným z podujatí bola kolkárska súťaž Obvod s obvodom. Uskutočnila sa 31. augusta 2009 a bola pritom aj kamera televízie Panoráma. Žarnovickú kolkáreň v roku 2009 využili školáci počas jarných prázdnin. Potom členovia mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica a koncom leta priviedli do Žarnovickej kolkárne svojich hostí z Nemecka, strelci z Rudna nad Hronom. Poslednou organizovanou akciou bola 31. augusta kolkárska súťaž Obvod s obvodom. Podobné meranie síl občanov jednotlivých žarnovických volebných obvodov sa v roku 2009 uskutočnilo ešte v minifutbale.
Školkárske preteky usporiadalo oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu. Rozhodcom bol predseda školkárskeho oddielu Radoslav Fúska. Súťažilo spolu 59 účastníkov zo všetkých obvodov okrem Revišského Podzámčia. Najmladší boli štvorročný Matúš Šmondrk a 5-ročný Timotej Felzam, najstarší naopak 71-ročný Jozef Švanda a 78-ročný Julius Daniel. Z chlapcov do 14 rokov zvíťazil Adam Benko pred Martinom Zimanom, u dievčat Romana Tonavzerová pred Simonou Fúskovou. Najlepšími dorastencami boli Lukáš Šúr s Romanom Káčerom, z dorasteniek Dominika Piecková s Dominikou Lukáčovou. Súťaž žien vyhrala Helena Richterová pred Martou Luptákovou, súťaž mužov Milan Tomka pred Pavlom Cimrom a Ivanom Homolom. Najúspešnejším obvodom bol volebný obvod číslo 5, teda ulice Mierová a Fraňa Kráľa od Cintorína po Kotolňu. Víťazný pohár prevzal Julius Gréger. Kategória chlapci tu majú napísané na prvom mieste, na treťom mieste Milan Tomka výkonom 38. To vidíš. Ešte raz, moje strany.